No a teraz poprosím kaubojov zo skupiny Psanci. Ja som to vravel. Ale zase keď si to tak vezmem. Už je tu zase. A ja mám. Raz, dva. Máme ešte technické hlásenie pre vystavovateľov. Poprosíme, aby vrátili čísla a prišli si pre výsledky. Ale hádam. Tak. A zvidí! Mám pravého flašku. Aj preto sa ťa spýtam. Predsa len nedáš ani za zlatý. Nie. Ty nedáš za zlatý, Neotravujú. Nie. ale za olovo asi dáš. Trafíko, aspoň mám dobré náboje, čo? Hej, moment. Teraz ja budem strieľať. Zle si tam. Ale toto má len jednu ranu. Aby si nepovedal, že som neférový človek. Tu má. No, dávaj. Moment, s tým už vysiel, že nepamätám. Vedla! To máš čisté náboje? Počíňaná! Zase vedla. Pána! Teraz ja. Trafil som sa! Preto som sa trafil. On ho zabil! Dievčina, On ho zabil! poďte so mnou! Poďme s ním, tak poďme. Konečne mám dobré babi. Dajte aj flašu. To bude čo? Ale ja budem piť, nie? Podáme si. Aj to sú Ale dobre. Konečne revolver. Aj na mňa. Dievčence! Poďte so mnou. Poďte. Ale no. No. Poď, Miláčik, poď. Ja si ťa vezmem. Poď. Tak ti treba. A teraz máme fľašu a môžeme sa ísť opustiť. A chlapov si nájdeme a všetko. Presne. A to.